Zdravím všetkých vaperov a vaperky, moje meno je IG a dneska si ukážeme najlacnejšiu variantu vapovania a to je presne od Joytechu Ego IO. IO znamená v preklade All in One. All in One to je to, že v tom zakúpite a je v tom všetko. Je v tom batéria, je v tom atomizer, použitý z Kubisu, tie isté hlavy, 0,6 ohmov, 2 náustky, nabíjací kábel a to je štartovací balíček. Nelúbi sa mi tento mod, že stojí iba 27 eur a má tam podsvietenie, detskú poistku a keď neviete, či máte vapovať alebo nemáte vapovať, vyskúšate, dáte za to pár eur, zistíte a môžete sa rozbehnúť s vašim vapovaním alebo sa vrátiť k cigaretám klasickým. Ja keď som začal vapovať pred 2 rokmi, tak takéto elektronické cigarety vôbec neboli také vymoženosti, neboli také chute, nebolo nastavenie airflow, nebolo podsvietenie, nebola taká výdrž batérie a ani image. Takže Ego IO za mňa dostal 10 z 10 bodov. Poďme sa pozrieť, čo obsahuje krabička, čo je v krabičke, ako to funguje a ako sa to plní. Presunuli sme sa k stolu a pozrieme sa, čo obsahuje krabička. Dokonca zo zozadu na krabičke je napísané, o akú farbu ide, aký ste si vybrali mod, čo obsahuje vnútri. Čiže ideme na to ešte raz. Ego IO. Ďalej tu máme dve žhaviace hlavy, 0,6 ohmov. Ďalej tu máme nabíjací kábel. A celé je to v podstate starter kit. Poďme teda pozrieť, čo je vnútri. Máme tu Ego IO, samotný mod, ďalej tu máme kartičky, manuály, dôkaz o tom, že ste zakúpili originál a ako sa to plní, lebo tuto je riska a nemôžete ísť na maximum. Maximum je asi tak cca polke, 3/4. Tu je certifikát o tom, že ste zakúpili originál od Joytechu. A poslednej veci máme manuál. A na spodu nás čaká čarovná krabička. Za tú cenu, to je, keby ste dostali darček od Ježiška. Krabičku si otvoríme a kúkneme, čo v nej je. Náhradný náustok. Nabíjací kábel, ktorý už dneska má asi každý. A pribalené dve žhaviace hlavy, ktoré sa šrobujú z hora. Nasávanie likvidu majú zo spodu a majú 0,6 ohmov. Poďme sa pozrieť, ako sa Ego IO plní a ako sa nastavuje jeho podsvietenie. Jak sme si na začiatku povedali, Ego IO má detskú poistku, čiže keď máte doma deti, dostanú sa k vám k cigarete, neodšrobujú už, lebo treba pritlačiť, jak na fľaškách od lieku a už iba točíme a sme tam. Poďme si ho teda naplniť. Na každom móde je tuto nakreslená riska. Tuto je na čiernom móde čierna riska, takže ju není až tak dobre vidieť, ale cca je niekde tuto. Poďme si ho teda naplniť. Zoberieme si likvid. Likvid mám od Liquid, Huba Buba, žuvačku. 50/50, VG a PG. A plníme.
Samozrejme len po turisku. Nie viac. Keď máte novú žhaviacu hlavu, ktorú ste ešte nepoužili v balení, je dobre napísané v manuáli, že sa odšrobuje. A trošku sa predpripraví. Ja ju už mám rozbehnutú, ale vy zoberete likvid a tuto do tej strednej dierky nakapete asi tak 1-2 kvapky. Je tam vata, aby nebola suchá, aby sa to hneď nespalilo pri prvom použití. Keď už ju máte rozbehnutú, už to nemusíte robiť a nerobte to, lebo by ste ho zbytočne utopili a bubnalo by vám to. Nič sa nestane, stačí iba likvid vyfúknuť ústami a zase to beží, jak to má. A šrobujeme si ho teda naspäť z hora. Ešte jeden malý detail. Keď už máme žhavič namontovaný hore a likvid naliatý, taká malá finta, že zoberieme to a pomaly, tak pomaly, to tam vložíme, lebo by nám vznikol pri veľkej rýchlosti podtlak a zase by sa hlava utopila, čo samozrejme nechceme. Takže si to tam našrobujeme, pritlačíme detskú poistku a máme to. Ak sa niekomu neľúbi čierny náustok, v balení je ďalší, poprípadne sa dá dokúpiť v kamenných predajniach alebo na internete a dá sa takto ľahko vymeniť. Zoberieme náhradný, nastrčíme a máme priesvitný a zase ho vybereme a kľudne si dáme čierny, no ten nám aj ladí, ale zase na striebornom Ego Ajo sa mi viac ľúbi ten sklenený. Poďme teda na nastavenie, ktoré je jednoduché a zvládnutelné pre každého. Mód nám zasvietí a ukazuje nám, koľko máme batérie. Ak nám svieti úplne naplno, batéria je nabitá. Ak nám bliká, batéria je pod 50 a už úplne rýchlo bliká, vyhľadajte nabíjačku. Mód 5 krát stlačíme, rozblíka sa nám a je zapnutý. A už žhaví. Ale ako si môžeme meniť farbu? Módu zamkneme 5 klikom, tlačidlo podržíme a už meníme. Máme modré a zase klikneme zelené, tyrkysové, červené, fialové, zelené, zase tyrkysové alebo žiadne, ak chcete ušetriť baterku, ktorá má 1500 mAh. Zase podržíme a ideme dookola. Je sa ľúbi fialové. Takže všetko máme nastavené, utiahnuté. Odblokujeme si a ešte si ukážeme, ak to bude vidno. Tuto hore je taká nôľočka. A toto je tiež, ak sa spoja ľahkým potočením, netlačiť, aby sme použili detskú poistku a stretnú sa, airflow je nastavený úplne otvorene a prúdi nám vzduch úplne na maximum. Ak to otočíme doľava alebo doprava, tak je trošku priškrtený a není to moc dobré pre tú žhaviacu hlavu, lebo by sa zase trápila a topila. Není dobré, aby sa boli nejaké moc veľké poťahy, lebo není na to až tak stavaná, ale ak máte kubis, tak tam je to o niečo lepšie, lebo je tam väčší priestor. Poďme sa teda vrátiť do štúdia a kúkneme si, jak sa z toho vapuje. Vysvetlili sme si, ako funguje, ako vyzerá, čo obsahuje balenie a už vám iba poviem toľko, že ak chcete začať, určite si ho kúpte, nemáte čo stratiť, viac miniete aj na diskotéke a toto je fakt lepšie, zdravšie
užitočnejšie. Za mňa top. A to, že je to také malé, krpaté a lacné, tak to robí nenormálne mraky. Je to aj na pohodový vaping, je to aj pre skúsených vaperov, že keď ste pri telke, nechcete mať pri sebe veľký AX Cube, tak si zoberiete IO. Idete na bicykel, zoberiete si IO, idete ku priateľke, idete autom, chcete aj vidieť, nechcete si urobiť megabim v aute, ideálny mód na toto. Takže ak sa vám video ľúbilo, tak lajkujte, dislajkujte, komentujte, zdieľajte a hlavne odberajte. Zdraví vás IG.